Želám vám krásny štedrý večer, milí diváci. Tak ako si len ťažko vieme predstaviť dnešný sviatočný deň bez vianočných koliet, stromčeka, darčekov, tradičných pokrmov a sladkostí, ani ten televízny sa nemôže zaobísť bez Bada Spencera a Terence Hilla. V našom programe má svoje zastúpenie aj western v podobe komédie Malý, unavený Joe. Ak vám už chýbala táto geniálna dvojica, nikam neodchádzajte. Úsmevné bitky, facky i bolestné výkriky nikdy nechýbajú a výnimkou nebude ani ten dnešný. Bratia Malý, Joe a Drobček hľadajú uplatnenie v živote. Jednoduché to však nebude. Poctivá práca im príliš nevonia, no na chlapcov sa usmeje šťastie, o ktorom sa im ani nesnívalo. Krásny štedrý večer.